Ahojte. Čau, ahojte. Ja som chcela vlastne v tomto videu s tebou prebrať správne nastavenú ketogénnu dietu, pretože ľudia väčšinou ketogénnu dietu vnímajú ako dietu o mese, vajciach, slanine. Prípadne ju vnímajú, že je to dieta zameraná výlučne na schudnutie. Reštrikcia sacharidu znamená meso. Dochádza k jednostrannému stravovaniu a v konečnom dôsledku aj nedobrému nastaveniu. Keď chce niekto niečo dosiahnuť, či už schudnúť, nabrať svalovú hmotu, zlepšiť zdravie, čo vlastne tvoja náhrada ovplyvňuje v tele človeka? Baví sa akutných problémov, cíti sa ďaleko lepšie, energicky, energeticky je vyladená tá náhrada stravy, aby v 95% bola progresívna a eliminovali sa všetky možné všeobecné neduhy v tom stravovaní.